OK, takže čaute, ja vítam u nového videa, toto video bude z Rivals a dneska si zahráme špeciálny mod a to je Juggernaut. Má by to byť nejaký boss, viem, že Juggernaut sa mi zdá, že bol z nejakého X-menového filmu, nie som si istý, ale zdá sa mi, že bol v nejakom takomto superhrdinskom. Neviem, či nebol náhodou aj Spider-Manový, ale tým si nie som istý. Takže tak, ale to mňa zaujíma, čo to vlastne bude. Asi to bude niečo také, že budeme musieť bojovať proti nemu. A mne sa zdá, že Juggernaut je taký človek, čo má takú divnú hlavu. Takú, že ani nemá moc hlavu. OK, čo dáme? Ja by som dal chess. OK, tak je bridge. OK, a som, tak ale tu bridge a boss a... OK, dobre. Nemyslím si, že tu mi to asi pomôže, ale dobre. Vyskúšam takýto špeciálnejší. A neviem, ako ho chceme poraziť. V takto malom priestore. A kde je vôbec? Počkaj, kto je ten? On je úplne normálny, aha. On má proste 3000 života. OK, a to je celkom aj fér, reálne. Možno trošku nefér pre ňo. Ja som mu nedal ani jeden útok. Ani raz nebuchol. OK, a už má 1000 života. A to dúfam, že sa nehrá na jedno kolo, či? To asi ne. OK, skúsim nejako vystreliť. Nevidím ho nikde. OK, jeden nám zomrel. Ja som nedal ani jeden hit. Tam je. Za toho asi už nedoženiem len tak. Zničia sami. Lebo ja ho neviem nájsť. Sakryš. OK, tu je. Tu je typeček. Typek. OK, musíme ho nejak zničiť. Avca cicinka. OK. Alfa cicinka. A podľa mňa je niekto z Česka alebo Slovenska. Alebo možno Polska. Teoreticky aj. Yes, OK, dal som mu damage. OK. Dal som pár damageov. Yes, dali sme to. OK. 1-0 pre nás. Neviem klamať, toto bolo celkom o ničom s tým RPGčkom, ale skúsim to ešte raz. A dám si miesto toho maul. OK, už rovno dostala. Už má minus asi 400 HP. Ale ja ju nikde neviem nájsť. Ja som myslel, že bude obrovská. Akože tento boss Juggernaut. Ale pritom je úplne malinký. Jau. Kde je? Jau. Dostal som bombu. A kde je? Ja ho neviem, ja ho nevidím a tu je. OK, myslím si, že teraz toto kolo vyhrá. OK, vyhral. Vyzerá to tak aspoň. No tak vyhral, tento nehra. To tu pozera. Nejaký zasekaný. OK, takže druhé kolo vyhral. Či? Jej nevyhral. Aha. Asi sa to len neseklo, alebo aj jemu? Neviem, je to divné. Ale veď ten vzadu tam chodí. Tak tomuto sa to asi seklo. OK, tak on je mimo. No tak to sme prehrali. To nie je šanca podľa mňa. Je to tak. Trošku sa no ne, že trošku veľa sa sekal. Nebudem klamať, fakt, že veľa. Ale inak rád by som si vyskúšal byť potom aj týmto nepriateľom. Ale to neviem, či sa nám podarí. OK, už je zasa tu. Nepriateľ náš. A počkaj, fungovalo by, keby sme ho trafili nožom zozadu? To by malo fungovať, ne? Lebo nož dozadu dáva, by mal dať vždycky zabiť. No ale nie som si tým istý. Kde je? Tu čo je? Ja tu nechcem byť. Tak. Dobre. Kde je? Neviem, tu je. Dostal. Jau, dostal som ja. On používa nožík. Ale pochybujem, podľa mňa nožík asi zozadu dáva 150. Ale nie som si tým istý. OK, tak toto prehráme.
lebo on má 1300. Akože zaujímalo by mňa, či je to fakt také ťažké s ním byť. Asi hej, ale neviem. Ešte vyskúšam raz takto, ale potom si dám ten nožík. Dosť by mňa to zaujímalo. OK, netrafil sa. To je dôležité. Prvý útok a našťastie sa netrafil. Ale no je to inak ľahšie celkom podľa mňa. Byť. OK, niekam som ho vyhodil. Dobre, to som mu dal. Nebolo by ľahšie ho hodiť do tohto vojdu? Jak ho poraziť? OK, ja som myslel, že je tu. OK, tak to mi nevyjde len tak. Yes, trafil som ho. OK, to som teraz netrafil úplne. OK, dostal bombu. A sakryš. Jo. OK, dobré, dostal. OK. A sme poslední dva s typkom. Tak to už je horšie. OK. OK, no tak to som skončil. A ja nemám náboje, no tak. A on má 2000. Tak ale aj to, keď na ňo vystrelám všetko. To som prehral. Lebo aj tak nemám toľko nábojov, aby som ho zničil. OK, dobre, vyhral to. A i celkom dosť veľa HPčkami. Čo je horšie už. A zaujímavé mňa, či sa to fakt dá s tým nožikom. Ho tak eliminovať. Podľa mňa hej. I keď, akože myslím si, že určite dostane damage, to je jasné, ale zaujímalo by mňa to. A to by bolo asi moc OP, si myslím. Neviem. Ale môžem to vyskúšať. Aj keď ja nejsom moc dobrý nožík. Na nožiky. OK, skúsime. OK. Neviem, kde je, ale. Viem, že táto snajperka dáva 150 za hlavu. OK. Celkom dosť je to dobré, že dáva 150. OK. OK. Treba ho nejak nájsť. Sakryš. OK, tak toto bude dosť náročné, si myslím ešte. OK. Ja! OK. To mi vyšlo. A sakra. Ale už mám 1000. Väčšina je preč. A inak dobré je to podľa mňa byť týmto Juggernautom. Nebude to podľa mňa až také ťažké. Hráčom mi príde, že je o dosť ťažšie byť. Lebo na druhú stranu som si nevyskúšal jeho rolu. Ale proste má niekoľko násobok našeho života. Keď zrátame všetky náš život, čo momentálne máme, tak to bude 400. Pane Bože. To je skoro 10 násobok. To čo je? Co neviem. OK, kde je? Otázka. OK. Skúsim skočiť sem a sem. A sakryš. OK. OK, dobre, dostal. To RPGčko mu ide dosť dobre. Ani sa nedivím, že je úplne easy. OK, dobre, dostal. A sakryš. Plán B. Útek. Čože? A to fakt? Ja, lebo on môže dať takto stolo. Aha. OK, rovno. Ja si dám zase, aby sme hrali znova. A som na to celkom dosť zvedavý. Že jak to teda dopadne zas. Ale rád by som bol tým Juggernautom. Lebo podľa mňa to bude dobre. Ale som zvedavý, že kto tým bude. Prosím ja. A to je strašne malá šanca, že budem rovna ja. Podľa mňa. Keďže hrám druhú hru. Takže tak. Ale bolo by to dobre, keby som bol. A ja nejsom. Nevadí. Construction by som dal. Lebo tam máme jednu veľkú výhodu a že ho tam vieme zhodiť proste. A to je dôležité momentálne.
Tým pádom si určite berem RPGčko a nejaké takéto vecičky. Aj určite ten grenade. A myslím si, že to bude dobré. Máme tu milión zbraní. Fakt, že milión. On si ešte vyberá. OK, ale momentálne si myslím, že máme zase výhodu my. Definitívne. A akože ono nažeriavé je dosť dobre byť. A koľko nám zomrelo? OK, 2 nám zomreli. OK, tu je kde. Treba sa ho zbaviť. A je väčší? Či? Áno, je. O dosť, podľa mňa. Áno, tak ten je definitívne väčší. OK, tak ten je gigantický. A o to je ľahšie ho trafiť. Teraz absolútne podľa mňa nevie, že kde je ten typek. A typek ho tu úplne ničí medzi tým. OK. Dostal dosť veľa bomb. OK, dostal ďalšiu hlavu. Jaj, no tak to sme skončili asi. OK, dobre, zachránil to. A som zvedavý. OK, má posledný náboj. No tak to skončil. A jaj, on má energy pištolky, no tak to neskončil. Tak to ešte bude mať dosť možností. Ale musel by sa nehať. Nesmel sa nehať zabiť, no. Nevadí. Vyskúšame ešte raz RPGčkom ho hodiť do toho vojdu. A dúfam, že to vyjde. Keby išiel on, ne? On by tam asi úplne nebol ideálny. OK, tu máš. OK, dostaneš. OK, dostal. Nechcem. Ne. Ne. Ojoj, ojoj, ojoj. Toto nedopadne dobre. Pasakrš. Joj, no tak to som nedal. Škoda. Nevadí. OK, je tu posledný. Pane Bože. Tak to sme zase skončili. Ne, poslední 2, aha. A tento druhý je hneď tu, OK. To je dobré. Yes, skoro spadol. Ne. A že už je dole. To som dúfal. Podľa mňa absolútne nevie, že kto odkiaľ strieľa. To asi spravila na schvál, ale není to úplne dobrá vec. Jaj, no tak to nič. To není šanca. OK. Takže nám všetci pomreli. Super. Čo už? Určite si vymeniť zbranie, lebo to, čo mám momentálne, nie je úplne ideálne. Očividne. OK, a ja si tu zatiaľ... Ne, padol som. Jak tam všetci lezú. No nič. Všetci si nám krásne vyliezli normálne. By ho tu išli strieľať. OK. Jak už dostáva. Teraz si myslím, že ho dáme reálne. OK, tak toho určite dáme. Ajaj, on tento padol. No nič. Tak sushi, OK. Sushi je tu tiež, ale máme tu ešte snajpera. OK, tak to sme vyhrali. Yes. Je to tam. OK, síce som moc nepomohol. Akurát, že vôbec, ale to je jedno. Tu není žeriav, ja chcem na žeriav. Sa mi nepáči. Osakryš. Myslím si, že to s ním bude ešte ťažké. Momentálne vie ma tam niekto ochraniť? Lebo nemyslím si, že toto tu len tak teraz No takto som si pokazil úplne najviac. Pane Bože, veď som úplne otrasne skočil. Čo som spravil? A keby on vyliezol na ten žerial, tak to už by dopadlo. OK, NASA. Armageddon NASA. Poď, musíš ho zastreliť. Už nám nikto iný neostáva. Už len ty. Tak dúfam, že to dá, ale no, to asi nedá. Aj keď bude zdržovať, tak má viacej života predsa. Ok, má snajperku, to už je horšie. Tak ja neviem, jak to akože dopadne. Reálne. Trošku z toho, no tak nič. Armageddon NASA vyhral. 3 kola.
Ale vysmial som vám všetkým. Tak to sa nerobí predsa len. Je tu žeriav? Yes, je tu žeriav. Neviem, by sa hodilo, aby mi niekto pomohol s tým. Yes. Nie! Pane Bože. Skoro. Ok, dobre, tak nám z ničoho nič všetci pomreli. Ostali len dvaja. Tak toto je koniec. A to je pre nás koniec. Podľa mňa. Sice dostal akože veľa teraz naraz, ale má furt strašne veľa života. Má 2000. Pane Bože. A máme tu nejakého profesionála. Ale nemyslím si, že pán Sushi to tu zvládne úplne. Proti tomuto. Keby mal nožík, tak by som to mohol vyskúšať, že či sa ho dá dať na jednu ranu. Ale minimálne glass cannon by to mal vedieť. Ale kamo, nebudem klamať, Sushi cez 1000 života mu zobral. Čo je dobré. A ja už dúfam, že nespadnem. Ja ani neviem, či sa tam vyplatí vôbec ísť. I keď. A ne. Nebudem furt skúšať asi, ne. To je také celkom dosť o ničom. OK, ale rád by som ho aspoň raz trafil. By sa nepovedal. Alebo kašľam na to. Hej, oni to zvládnu. Pri najhoršom. OK. Yes, som tu. A teraz len nech ma netrafí. Teraz, keď ma netrafí, tak môžeme vyhrať. Au, dostal som. Dobre, ale som tu. Ja som tu. Né, ja som dostal od neho. Pane Bože. No nič. No, tak toto by bolo všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám páčilo a my sa vidíme u ďalšieho videa.